Ahojte, dnes vás naučím v tomto videu tancovať tanec, ktorý je momentálne veľmi populárny. Je to pesnička od Bad Bunnyho, Baile Inolvidable. A práve som to povedal a moja frajerka sa smeje, takže aj tak to tam bude, lebo som to prvýkrát povedal. A je to, si myslím, že veľmi jednoduchý tanec a zapojenie sa do tejto výzvy. Teraz aktuálne prebieha súťaž. Ak toto video natočíš so svojou triedou, tak môžeš vyhrať venčikový kurz 10 lekcií úplne zdarma. Tak ideme na to. Bude to veľmi jednoduché a rýchle. Mám tu takúto pomôcku. Môžete si v triede vytvoriť aj vy. Takéto ako keby plusko. Budete stať v strede a budete opakovať po mne. Dobre? Kamera je nastavená zrkadlovo, takže keď idem ja ľavou nohou, vy idete tiež ľavou nohou vpred. OK? Takže začneme ľavou nohou vpred. Ideme jeden krok. Raz a späť. Vrátiš sa. Spravíš prísun a pravou nohou vzad. 3 a 4. Ďalej pokračuje otočka. Idem na prednú nohu 5, otočím sa naopak a s prísunom ľavej nohy sa dotočím 6 naspäť na kameru a 7 a 8 zopakujem krok vzad. 7 a 8. Jednoduché. Ideme doprava. 2 kroky. Spolu s rukami. 1, 2 a naspäť pôjdeme šejky. 3 a 4. Šejkujeme ramenami. OK? Ďalšia časť je trošku komplikovaná, treba si ju zapamätať, ale o tomto je, výzva nemá byť jednoduchá, takže začneme špičkou pravej nohy za nohu, raz, otočíš nohu dovnútra, 2 vedľa, teraz otočíš na pätu, 3, zdvihneš koleno, dnu ideš, 4, von, 5, 6, 7 sa rozkročíš, and 8 sme skončili tu, potom ideme na frázu rukami hore, skončíme pri tele a ideme ľavou nohou vzad. Raz, práva noha vzad. 2, dopredu. 3, 4, dvakrát tep a teraz zmena. Ľavá noha tep. 5, 6, 7, 8. Striedame iba nohy a k tomu pridáme výraz. Čert, aniel, blázon. OK? A budeme to robiť naraz s nohami. Takže ľavá noha čert, pravá noha aniel, nakreslím si korunu a ľavá noha, pravá noha bude zase blázon. A opakujem. Ľavá čert, spravím si rožky, pravá aniel a ideme. Ľavá, pravá, zase blázna. OK. Teraz to prejdeme znovu a celé dokopy. Budem počítať a potom pôjdeme na hudbu. Takže ešte raz na počítanie. Začínaš ľavou nohou dopredu, prísun, práva noha dozadu, prísun, otočka, 1 a 2, práva dozadu, 3 a 2-krát doprava, 1, 2 naspäť šejky, 3, 4, noha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8, dozadu, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. To je všetko. Tak dáme si to najprv na 50%. Máme čas. Poď so mnou pomaličky opakuj kroky. Ľavá noha. A. 1 a 2. Naspäť. 3 a 4. Točíme. 5 a 6. Dozadu. 7 a 2 doprava. 1 a 2. Šejky naspäť. 3 a 4. Noha. 5 a 6 a 7 a 8 a bam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 a 4 a 1, 2, 3 a 4. OK. Bolo 50% tempo. Môžeme si to vyskúšať trošku rýchlejšie. Ideme na 75% tempo, trošku zrýchlíme. Začíname dopredu. A 1 a 2, 3 a toč. 5 a 6 dozadu. 7 a 2 ideš. 1 a 2, shake, 3 a 4 nohy. 1 a 2, 3, tada. A 1, 2, 3, tada. 1, 2, 3 a 4. 1, 2, 3 a 4. OK, super. Tu bolo 75% tempo. OK, ideme na 100% tempo. Poď, stíhaš. A, 1, 2,
3 a 4, 5 a 6, 7 a 8, raz, 2, 3, 4, raz, 3. Super. A ako bonus na záver, ak si náhodou osmak a pozeráš toto video, natoč ho so svojou triedou, naučte sa túto choreografiu, postnite to video na internet, či je to Instagram, Facebook alebo TikTok, to už necháme na vás. Víťazné video s najväčším počtom lajkov vyhráva od našej tanečnej školy 10 lekcií v priebehu 10 týždňov, na ktorých vás naučíme rôzne latinskoamerické a spoločenské tance a završíme to venčekovým plesom, kde to roztočíme s tvojimi spolužiakmi, učiteľmi aj s vašimi rodičmi. Teším sa na vás, vidíme sa 21. maja pri losovaní.